Dnes, zasa hovorím dnes, ale dneska sa dočkate presne toho momentu, keď si zahráme jedno hot zone, teplá zóna, nevieme s kým, práve tu máme equipnutú Piperku a niečo vám ukážem. Surja mám na ranku 22, keď som ho minule pošlal na ranku 20, keď som ho pred 2 týždňami chcel na... No, púšte si video 7 alebo 6 showdown s Hovendoven. Nie som si istý, ktoré to je. Neviem, či ani 7 je. Asi nie, asi len 6. Takže si to pozrite a tam uvidíte. A ideme si zahrať random hotzóny map maker. Čiže tretiu map maker. Asi, hej. Ako si na to dáme? Som dal na to možno Fenga. Skúsim na to Fenga. Dobre, skúsim. Poďme na to. No, už som sa zľakol, že to je bugnuté, že sa ma... No, dobre. Lebo pri mapmakeri sa ťažko hľadajú tí hráči, no. A pri hodzónoch... Aha. OK. Nie podivná mapa, ale celkom pekná. Tak... Super. Tak ideme sa na to. Budeme sa snažiť vyhrať, nemám rád hodzóny moc. Je tu Mac, ktoré neviem, čo robí práve teraz. Neviem, čo robí celý ten enemak tým. Čo má ona za gadgetu vlastne? Viem, čo má jednu. Prečo auto-aimujem? Viem, ako má jednu gadgetu, ale... Viem, že má jednu tú healovaciu, akože aj teraz healovala, ale... Viem, že hodí na zem nejakú pokladnicu. Či pokladnicu, nie, ale... No, proste. Viete určite. Ale ja nemám, takže... Takže to je taký problém. Ale my tu dáme ultinu. A nie, len som spamoval. Ja som za Fenka už nehral dlho, no. Už sa nám šťastie minulo. No, dobre, tak poďme. A som nehral ináč pred chvíľou, takže teraz možno ani nebudem hrať tak dobre. Čo vidieť? Nie, to čo som spravil, bože. To neznašam. To neznašam, keď sa mi stane. No, dobre, ja tam nejdem. Žiješ? Nie. Asi nie, čo? No ja idem preč, sorry. Pekne. Ale nezabili sme ho, Edgar nám musel zožrať kill. A má zabitú Mac a Shelly má ultinu. Už nemá. No, to som dobre využil tú gadgetu. Práve. Nejdeme tam, pretože by nás zabili. A teraz sa môžeme ísť. Ani sme tam nedošli. Kamo, dneska hrám tak hrozne, to viem priznať. Proste ja som nehral, takže... nie, že ste tu, chlapci. Nevadí. Ale toto nevyzerá dobre. Ja, že to vyhráme, ja, že to už máme, ale musíme sa teraz snažiť. Ale že musíme. A my máme ešte gadgetu? Čo, to som ani nevedel. Dobre, ale Edgar nemusí skakať. To som nemusel. Nie. Nestačil jeden hit, ale ja som nemal tie Deadcap Trap, a tak sa volá mapa na Game Grab, ale dobre, no. No, škoda, bolo to veľmi tesné. A ja som proste mal extrémne malo HPčok, aj tam Mac. Takže vyhrali sme o 3%, stane sa, neviem radi od zóny moc.